Takže Mr. Bubo z TikToku, konečne už aj na YouTube, kde vám budem prinášať zaujímavé reakčné videá na také bizarné postavičky z Československa a bol by hriech nezačať hneď s našou Tereskou milionárkou, takže poďme na to. Tak Tereska je taká bizarná postavička, ktorá si vymýšľa všelijaké zaujímavé vzťahové pravidla a tak ďalej a dnes pridala video, v ktorom sa už začína pomaličky z toho vyviňovať a začína prevracať nejak fakty, ktoré nejakým spôsobom povedala, tak ich trošku bude prekrúcať a ideme sa na to pozrieť, čo vymyslela. Myšlenky vysvětlené dopodrobna. Ano, za mě by muž měl vždy platit aspoň nájem a jídlo. V minulých videách totiž to rozprávala, že mal by platiť kompletne všetko a začína, ako vidím, na tých podmienkach trošičku ubúdať. Aha, takže znamená to, že když muž bude mít krizi, tak ty ho opustíš? Ne. Co má teda dělat? Že... Tereska príde na scénu a zachráni celú túto situáciu, aj keď domienky sú také, že vôbec nám tie platy a tak ďalej, za čo sa prezentuje, nevychádza. No ale som zvedavý, čo nám povie ďalej. Žena má také vydělávat svoje peníze a ty si samozřejmě šetří, investuje a samozřejmě ano, když se potřebuje něco. Ale môžeš byť aj ako Tereska, ktorá asi to veľmi veľa nezarobí a ako som nedávno prišiel na to video, ktoré predala s tým, že koľko ona zarába, tak nič, tam nebola žiadna výpovedná hodnota, nejako 80 sekúnd to malo, dala tam nejaké 3 screenshoty nejakých pohybov, ktoré nám nič zvláštne nepovedali, ale no dajme tomu. Sama zaplatí, tak si to zaplatí. Pokud by se samozřejmě ale prostě stalo, že muž má krizi, tak v ten moment Ináč akože dávame jej 100 bodov za tú pokrčenú sukňu, ktorú si mohla aspoň trošičku vyžehliť však. přichází žena a podporuje toho muže s těmi penězi, které si našetřila, které investovala. No dobré, a keď sa náhodou že nestane nič, tak čo potom to peniaze prepadnú akože nejak štátu, alebo čo? Vysvetli nám Tereska, že jak to vlastne s tým je, pretože áno, je to pekná tá záchranné koleso nejaké pre toho priateľa, ale vlastne čo ty si len také zlaté prasiatko, do ktorého sa ukladajú peniažky a vlastne keď sa nič nestane, tak ostaňu tam. A takhle tak pomůže se tomu muži vrátit zpátky na jeho pozici a klidně ještě výš. Proste raketovo vyletíš, keď Teresku máš za ženu, ktorá ťa vlastne len nejakým spôsobom vyciciava, čo už vieme z kopec jej videí a má všelijaké na to zaujímavé názory, tak no. Totiž opravdu nejsem zastánce vztahů, které jsou jenom pro peníze, pokud prostě to nebylo předem. Jedna vec, že ona povedala v predošlom videu, že láska je len chemická reakcia a radšej by sme sa mali zamerať na to, čo nám ten vzťah dáva, ako nás odmenuje, či ten priateľ nás rozmazľuje a tak ďalej. Ale Tereska si začína skrašľovať trošičku to svoje PR, ako vidím. Specifikováno mezi oběma stranami a nedomluvili se tak. Vztah je samozřejmě o lásce, je to o... Tereska už, aby ste vedeli, ona už v 14 rokoch, pretože ona s tým svojím Tomom už je od 14, čiže oni už vtedy bola takto presvedčená o tom, ako to má byť. To, že ti dva jsou spolu, kteří se domluvili na podmínkách, prostě na svých prioritách v životě a řekli si OK, s tímhletím souhlasím. Sme týchto všelijakých podcastov, ktoré s vami dvomi bol urobený, tak sme vlastne videli, že ten Tom má trošičku aj iný pohľad na ten svet a niektoré tie fakty, ktoré si nám tu ty dávala, že koľko dostávaš darčekov a že každý týždeň by si mala dostať nejaký dar, kvetinu a tak ďalej, tak Tom zhodnotil, že vlastne on rok šetril na tú 30 000 Louis Vuitton kabelku, českých korunách rozprávame, pretože sú Česi a vyzeralo to trošičku inak nejako. Kompatibilní, bude nám to takhle tak fungovat. Ano, jednou jsem řekla, že láska je vyloženě chemická reakce v mozku. Áno, a stavíte sa teraz, že ona toto kompletne to nejak urobí, že ona ešte aj dobre chcela. Ona vlastne dobre chcela týmto to povedať, že treba na peniazoch a... Což je tomu tak, ale řekla jsem to v tom dobrém slova smyslu. Som to vedel. Ja som to vedel, že ona bude teraz normálne, ona bude, že dobráčka internetu. Ďakujeme, Tereska, že si vznikla. Řekla jsem, že žena zároveň podle toho, do jakého muže se zamiluje, tak si vybírá životní styl. Protože... No a ty si vlastne vybrala taký ten štýl nič absolútne nejako špeciálne nerobiť, nehrotiť to nejakou pracou. Ako si sama povedala, nerada upratuješ, nerada varíš, tom to nejak špeciálne neoceňuje, aj keď neviem, čo by si tam ešte viac chcela, ale áno, ty si len tá psychická podpora, alebo ako si to povedala, no? Vždycky si musíte vybrat partnera, se kterým to vidíte stejně. Jaké má cíle ten partner v životě? No tvoj partner sa nám vyjadril napríklad, že momentálne je pre neho, jak to povedať, podstatnejšia tá kariéra a potom by možno v budúcnosti chcel aj deti a ty si to vlastne zhodnotila ten jeho názor, že on nechce mať deti a vlastne ty máš ešte aj fóbiu z tehotenstva, takže... Jestli chce děti, jaký má pohled na finance, jak moc je ambiciozní, jaké nemovitosti chce vlastnit. Všechno tohleto je potřeba prodiskutovat.
jedna KK, dvakrát vedľa seba. Inak, aby ste vedeli, oni bývajú vlastne v dvoch takých, v nejakom ako keby hotelový komplex, ktorý má tam na dlhodobejšie prenajmy nejaké tieto také kvázi garzonky. Oni ich majú dve vedľa seba a tak tam nejako, že prebývajú a momentálne by sa chceli aj presťahovať, ale keďže oni nemajú vodické preukazy, nemajú auto, Tereska to trikrát sa pokúšala urobiť vodičak však a podarilo sa, tak majú to o dosť náročnejšie a som zvedavý, ako to bude, pretože ja mám z nich začínam mať pocit, že dochádzajú peniažky, dochádzajú nápady, ako ešte z toho najviac vyťažiť z tých všetkých klamstiev, ale uvidíme, čo bude ďalej. A potom si říct, OK, toho teda bude fungovat, anebo nebude. To, že je láska opravdu vědecky dokázaná, že to je reakce v mozku, neznamená, že to není krásný pocit, neznamená to, že nemáme milovat. Ty si povedal, že na tom pocite vlastne nejakým spôsobom ani nezáleží, že to je len chemická reakcia a žena by mala byť rozmazľovaná, aby sa o ňu muž staral a tak ďalej. Ty už nejak nám tu trošičku meníš. Meníš nám tu nejak to tričko. Právě naopak. Jenom je důležité si uvědomit, že jsme schopni se zamilovat do různých lidí a nemusíme skončit s prvním člověkem, kterého potkáme, protože se prostě jenom bojíme, že zůstaneme sami. Tereska, pravda je taká, že vlastne ty, kebyže nemáš Toma, nenájdeš si tak, jak si ty povedala. 99,5% mužov pre teba nejak není vyhovujúcich a tak to bude aj z opačnej strany, takže nerob si nejaké velikánske nádeje. Vždycky v tomhletom musí být zapojené nejenom srdce, ale i hlava. Je to stejné jako s Máš zapojenú proste hlavu, my to už vieme. Nám nemusíš vysvetľovať, že ty nejakým spôsobom nejaké srdce máš. Ty klameš 100 000 ľudí o nejakom svojom lifestyle, alebo ako to nazvať, ktorý ti niektorí možno mladšia generáciu môžeš nejako ovplyvniť a niektoré mladé dievčatá si môžu z teba brať príklad, čož by bol dosť katastrofický scénár. Dúfam, že to tak nebude aj vďaka týmto videám. životem, protože ke konci života nás všechny čeká smrt. Tereska, zase zatlieskame. Ďakujeme krásne, že si nám to takto vysvetlila. Nečakal som to. Ale to neznamená, že nemáme žít, to neznamená, že nemáme zkoušet nové věci, to neznamená, že nemáme poznávat, jak je svět krásný a takhle tak přesně je to s láskou. Láska je velmi důležitá, je to krásný pocit a Ona, ona normálne sa vie zmeniť ja viem, Tereska je proste taká, že ona vie zmeniť aj začiatok vety začne takto a skončí úplne inak. Väčšinou jej videá nedávajú nejakým spôsobom zmysel a sú to len také spleť klamstiev a kade čoho, z čoho človek ani vlastne nevie, čo je. Pretože ja vždycky, jak ja hovorím, ani ja nemôžem povedať, ktoré je klamstvo, ktoré nie je klamstvo, ale môžem to iba nejakým spôsobom zhodnotiť a nechcel by som jej nejako akože ubližiť, že ktoré z toho je pravda alebo fakt, ale tam 90% vecí podľa mňa nesedí. nemusíme se bát milovat. Takže vlastne takto nám skončilo zase Tereskine video. Zase bez nejakého špeciálneho zmyslu, ale ak sa ti takéto videá páčia, tak mi nezabudni dať určite ten subscribe na tomto mojom novom účte, kde sa môžeš tešiť na takéto reakčné videá a budeme postupne pridávať viac. Viacej sa teraz povenujeme Tereske, takže máte sa na čo tešiť a ďakujem za každú jednu podporu.